Dobrý deň, dnes by som vám chcel predstaviť jedno kockaté čudo od firmy Logitech. Tá ho nazvala Cube. Vnútri však žiadna kocka nie je a celkom určite neuhadnete, čo to vôbec je. Logitech Cube je cestovná počítačová myška s funkciou naviac. Pripája sa tradičným univerzálnym receiverom a nabíjanie obstará krátky USB káblik. Ešte som nevidel pohotovejšie riešenie. Behanie po obrazovke je neobvyklé a oveľa lepšie, ako by ste čakali. Po zdvihnutí mení funkciu tlačidla na stránkovanie PowerPoint prezentácie, takže poslúži ako jej diaľkové ovládanie. Cube je asi najkurióznejšia vec, ktorú som u Logitechu videl.